Zatiaľ sme na štvrtom mieste. Vítajte, milí diváci, ďalšieho dielu, kde budeme manažovať náš tým FC Budzogaň. No, máme celkom dobrú budúcnosť, milí diváci, čo sa týka SDZ-tiek. Pozrite na to. Máme tu toto SDZ-ko, potom toto SDZ-ko a potom toto SDZ-ko. A zdá sa, že tento Aguirre bude najlepší z nich, pretože má potenciál 92-94. Tu je ale týpeček, ktorého do budúcnosti fakt chceš. No a keď sa pozrieme na náš tým, milí diváci, v prednej línii 3,90. Oh my god, to je iná sila, popravde. Tento Pinto samozrejme odíde na hosťovanie. Ďalšie zápasy, ktoré nás čakajú, sú proti Spurs. Pinto odchádza na hosťovanie? Kedy? Už si tam mal byť, chlapče. Ok, máme prvý zápas proti Spurs. Som zvedavý, ak sa nám bude dariť, samozrejme. Sú tu nutné isté zmeny. A najlepšie je na tom... Počkaj, pošleme proste dvoch našich krídelníkov do akcie týchto. A... Púha, Borges, neviem, či je na tom. Je troška lepšie na tom. A... Zeewald je tiež troška na tom lepšie. No to je tak všetko, čo by sme striedali, by som povedal. Dobre, uvidíme, či dokážeme zvíťaziť. Nedokážeme zvíťaziť, nice! OK, nevadí, máme tu na ligu, teda UEFA. Potom nás čaká Brighton, na ktorý by sme mohli vyhrať. Teraz budeme mať veľké množstvo zápasov za sebou. Už je to tam celkom naústené, takže to bude veľký problém pre nás zvíťaziť. Musíme trénovať. Možno som mal iba jedno krídlo vymeniť. Je to ťažké, no. Keď nás porazí Spurs. My v hráči sa brzy zlepší. To by bylo všechno, ukáž. Moji hráči nie sú unavení vôbec. To je pohoda. Necháme ich takto, jak sú. Okrem Moru, ten je jediný unavený. Ale to je v pohode. Dobre, poďme hrať proste takto, ako máme. Uvidíme, či zvíťazíme. 2-1 víťazstvo. Fabio Silva dá v 80. minúte veľmi dôležitý, podstatný gól, pomocou ktorého postupujeme podľa mňa určite už ďalej. Potom tu máme ďalší zápas. Sejvald niečo chce od nás. Poďme nás za turnaj. Sejvald chce čo? Dobre, Sejvald chce asi nastúpiť do zápasu. Myslím si, že tomu môžeme splniť takúto, túto. Takýto jeho nápad, pretože tak či onak je Lombardy celkom unavený, takže nemáme tu žiadny problém mu splniť takúto jeho požiadavku. A to je asi možno jediná zmena, čo urobíme. Brighton nás porazil doma! Neskutočné! Čo sa to tu deje, kámo? Tak to ja neviem. Tak to fakt neviem. Tu sme normálne prehrali 3 ligové zápasy tento, to aby sme náhodou neboli štvrtý ďalej, či tretí, či koľko sme boli. Aby sme išli hodne dole. Kámo, húha. Dobre, spravíme to teda takto. Myslím si, že to je priateľné zmeny, čo sme tu urobili. Ostatných necháme ako sú. To bol pohárový zápas. Čiže to nám moc bodov nepriniesie do ligy. No potom tu máme ešte dva ďalšie zápasy. Mladí hráči chcú odísť. No na to sa pozrieme. Teda Vitor Santos. To je tento. Neviem, prečo ty chceš odísť. Pre teba by malo byť čest, že si vôbec v našom týme, kámo. A Connor Sweeney. Connor Sweeney. To je tento. Ten u nás vydržal až do 19. Nice. Tak sa maj. Dobre, tak asi ho budeme musieť uvoľniť zase na hosťovanie, čo sa mi nepáči. No, zase sme doráňaní úplne. Tak aspoň nastupí. Čiže ten Reyes má minus 1, neviem prečo, tak nastupí on. A potom sem dáme tohto. Sejvalda, možno. Musíme začať vyhrávať. 1-4!
Kámo, v lige máme jinou krízu, já nevím, co mám urobiť. Proč máme až takovou krízu v lige, nechápem to. Všechno jsme prehrali, co se dalo. Nebo je to snadné. Máme kvalitu na všechny postech. Guys, we're now out of time. Oni nejsou unavení? Oni nejsou. My jsme unavení jakože totálka, kámo. No tak toto je kríza. Toto je kríza z tej únavy možno, alebo z čoho. Nahustený strašne program. To tak ešte je vonku zase proti Liverpoolu. Dobre, Pinto išiel na hosťovanie, to je v pohode. Čakaj, nevrátil sa nikto z hosťovania náhodou? Nie, nevrátil sa nikto. Na začiatku videa sme boli, kámo, na dobrom mieste a teraz sme 9. Úplne sme to pokašľali celé. 26 bodov. 8 bodov dozadu sme. Oh my god. Teraz to budeme musieť celé dobiehať zase. To sa neoplatí meniť ani. Tá kremiza. Situácia je viac ako zlá v lige, kámo. Fúha. Neviem, čo spravíme s týmto. Môžeme nechať tak, ako je možno. Ešte dáme tam proste Fontaina aj... Reyesa aj... Burgessa. Dobre, vyhrali sme. Oplatilo sa vystriedať troška. Poháre sa nám celkom darí. Čo tu máme dva Carabao Cupy? To je extrémne náročné toto. Toto tlak na nás. Hi, good to see so many of you here. Questions one at a time, please. Podľa mňa FA Cup je dôležitejší ako Carabao Cup. Samozrejme nechceme proti Arsenalu ten Carabao Cup nejako odflátniť. Dobre, hráči sú v pohode, dáme tam teda Fontaineho zase. Môžeme dať proste Reyesa aj Reyvalda možno. Tí nás rozbili. Na ďalší zápas neviem, či dokážeme ich prekonať. Brighton! Ideme na to naplno. Yes, Kerkeš. No, jediný gól, kámo, Kerkeš. To je neskutečné. No, tak toto je... Dá sa povedať v keli. Dobre, dostali sme ponuku na Holta. Ktoré vôbec nechceme teda predať. My nám ponúkajú nejakého hráča. Chukwuezeho, okej. No tu na gasy. Ešte ja nechcem ani tiskovku. Už ma hnevajú tie tiskovky troška. Tu na gasy normálne dáme hrať teda celý tento druhý pruh. Keď sme už akože vypadli. Lebo podľa mňa sa nám nepodarí to obrátiť.
No, nepodarilo, ale vyhrali sme. Vedenie s nami bude veľmi nespokojné, podľa mňa, po tomto. To bolo semifinále, asi. Máme tu pokračovanie FA Cupu proti Aston Ville. Sme na tom celkom dobre. Krem Lombardyho, ten je stále unavený, každý zápas. Yes, vyhrali sme, postupujeme ďalej, čiže... FA Cup možno vyhráme, to by bolo, akože to by bola taká náplasť za to, že sa nám nedarí inde. Zase Arsenal, my máme 3 zápasy s Arsenalom. Neskutočné. Neskutočná záťaž na našich hráčov, samozrejme. Hej, chceš si Friendrup si chce zahrať? Myslím si, že tomu môžeme vyhovieť, tu už tiskovku dáme. Thanks. If we could quiet down, then we can start with the questions now. Ukážeme im. Jestli duel nám bude po naučeniu. Nebude to jednoduché. Ale zlikvidujeme ich. Okay, guys, we'll be... No ukážte teraz svoju... Čo to tu zase máme také unavené? Ostatné je OK. Jedna, dva. No, tá liga začína byť pre mňa psychicky náročná, popravde. OK, dáme sem tohto, to je všetko. Teraz 3-0, to nám vôbec nepomáha. 3-0. My potrebujeme vyhrávať absolútne všetko, chápeš? Dobre, nabídka bola zrušená. Poďme na to. Prínula. Normálne sa mi chcelo začať kašľať, neviem prečo. Už je s nami vedenie nespokojné dokonca. Ten, to je sila. OK. 2-2. Ja sa im nečudujem, ono to vedenie s nami nebude mať väčšine trpezlivosť. Nebude mať s nami väčšine trpezlivosť s tým, čo tu predvádzame, samozrejme. Aha, Lombardy 81, nice. 1-3. No, ja neviem. Mám problémy psychického charakteru z tohto teraz. Ešte sú tu zápasy, už som sa lákol, že tu bude koniec. Proti Fulhamu. Čiže Save Out. Borges. Friendrup. Nice, 2-1. My ideme vyhrať ten FA Cup. Čo nám to pomôže, ale... No to je ešte len 5. kolo, ešte máme kopec času na to, aby sme vyhrali. Kovka? Môžem sa vyhrať UEFA aj FA Cup, ale v lige sme úplne že na tom zle. Ďalšia sezóna by bola zaujímavá, teda keby sme nemali žiadnu proste Ligu majstrov nič. Toto som pokašľal. Ten, kto vyhrá UEFA, nehral v Lige majstrov. To si fakt nepamätám. Myslím, že nie. Že hrá nejaký ten shield proti tomu víťazovi Ligy majstrov, alebo také niečo. Čo vlastne si ani nikto nepamätá, že jak to skončí. Tak mám taký dojem. 2-2. Nie. Potrebujem fakt vyhrávať. Fakt. To nebolo zahrešenie, hej? To nebolo toto. Vieme, čo chceme. Dobre, toto bola vysoká priorita, ktorú sme dokázali dosiahnuť. Ha,
5 milionů jsem tam mám mať, tak mám to 337, to je troška nad 5. No to je ťažký zápas. Okay, welcome everyone. Thanks for coming. We're going to start with questions now. Red Bull Salzburg. Samozřejmě ideme na víťazstvo. Problém je v lige. Já nechcem nehrať nič ďalšiu sezónu. Nejaké poháre a takéto veci. Okay, guys, we're going to end. To sa mi nepáči, milí diváci, fajnový. Výkop. Myslím si, že to zvládneme s týmto týmom. Krv 4-2. To je celkom dobré. Ďalšie 3 zápasy. Potom tu máme Nottingham Forest. Ten Lombardy prostě nevládze. Ostatné je OK. 2-0, nice. Manchester City porazil Arsenal. Dobre, čiže máme náskok. Viac menej. Čo chceš? Chceš si zahrať, aha. Okay, thanks guys. We're going to start with the questions now. Fotbal na vysoké úrovni. Ideme na to. Moji hráči sa brzy zlepší. Som zvedavý, či toto... A to musíme vyhrať. Máme náskok 2 góly proste. Náš tým je celkom v pohode. Nie sú až takí unavení tí hráči. Necháme to asi takto. Nedáme tam Frendrupa, nemá dobrú formu teraz. Dva, čiže postupujeme my. Nice. To už bolo 8 finále. Postupila Monza na penalty. Spurs. A Leipzig. Je to sú dva týmy Red Bullové. Zaujímavé. Nejaký zvláštny pohárový zápas. FA Cup je nejaký úplne, že slabý tým postúpil. Ja som sklamal toho Sejvalda, že som ho nedal hrať. Ja som na to zabudol. Ja klikol som na tým predkylkou, vieš. To je nejaký Bristol. Dobre, to využijeme na to, že si dáme do poriadku troška formu iných hráčov. Zase som klikol. Tak. Teba nemusíme dávať. Ešte môžeme to spraviť ešte dokonca takto, aby sme si tú formu vylepšili. Podľa mňa musíme vyhrať aj takto. Jasné. Sice Pabio Silva tam vystriedal a potom dal 68 gólov, ale nevadí. To už je 6. kolo. Nice. Ideme ďalej teda. Toto bol dobrý mesiac, ale až na to, že tá liga... Nebolo veľa ligových zápasov, takže... Nám to moc nepomáha v lige. V lige sme na tom zle. No FA Cup sme dostali 420 000 odmenu, ktorá nás absolútne nespasí. Dobre. Mladí hráči chcú odísť, fúha. Poďme sa na to pozrieť, čiže... Figuera, to je kto? Figuera, to je tento. Dobre. Carvalho. Ako... Neviem si, nie som si istý týmto. Ale bude sa dať dobre predať možno. Vieš čo, nebereme ho. Už potrebujeme kvalitnejších hráčov, jak bola kedy. A Thomas Parsons, to je ktorý? To tu aj nevidím. Parsons, to je tento, nie? Akože asi nie. Čiže iba jedného hráča sme vytiahli vlastne. Okej.
Hneď ho pošleme na hostovanie asi. Kurák. A to môžeme až v novej sezóne poslať, takže to máme jedno, či teraz to budeme vybavať alebo potom. Máme to úplne to isté. Yes, vyhrali sme nad Aston Villou. Vonku. Začínam si mysleť, že ten koniec sezóny proste potiahneme iným spôsobom. To znamená, že potiahneme ho takto. Že je mi to celkom ľúto, ale asi nevidím inú možnosť. Že potrebujeme dobiehať. Sme na tom zle. Nechceme, aby nás vyhodili. A je to logické vyústenie toho, čo sa deje teraz. Dobre, vyhrali sme. A väčšinu sezóny si zahrali tí ostatní, vieš. Lombardy sa hodne zlepšil. Takže dúfam, že to nejako pomôže, táto zmena, čo som teraz urobil. No zatiaľ pomáha, popravde. Uvidíme, že jak sa to vyvíja ďalej. Lebo tu už začíname zase UEFU. Potom máme hneď Spurs, takže to bude náročné pre nás. Thanks for joining us, guys. We'll start questions now. Dobre. Máme jeden z najlepších tímov. Morálka je strategickým aspektom. Dobre. Ja verím tomu, že táto zmena napriek tomu, že akože chcel som omladiť, ale nechal som si aj tých starších hráčov v tíme, takže dobre, 3-1, máme náskok, slušný náskok. Spurs hrali tiež zápas, to znamená, že oni budú tiež relatívne unavení v tomto ďalšom proti nám. Sú unavení, sú unavení, nice. Dôležité zápasy pre nás. Diváci, krásni diváci, jedni z najlepších. Dobre, to takto psychologicky, jen ma proste nezapájajte. Pretože ja som profesionálny tréner, ktorý bude bojovať až do konca. Žiadne takéto hry so mnou tu nehrajte. Dobre, oni sú tiež unavení, takže dúfam, že to, že sú unavení, nám pomôže. Rozumieš ma, že nám to pomôže, lebo všetci u nich sú unavení. A naši sú tiež unavení, samozrejme. Ale my tu máme možnosti striedania, napríklad toto. Neviem, či tam dávať aj Fontaina. Necháme to takto, potrebujeme vyhrať. Yes, vyhrali sme 2-1. Tento mesiac je náš, kámo. Tento mesiac patrí jenom nám. Sleduj to, všetko sme vyhrali zatiaľ. To nám potrebujeme tiež vyhrať. A potom hráme proti pohár, proti nemáme ľahkého supera proti sebe. My máme iba ťažkých superov, to je neskutočné. My máme potom ešte Liverpool proste v pohári. Máme osvedčenú taktiku. Potom tam máme ešte Chelsea, normálny zápas. To je neskutočné. Okay, guys, we're gonna end. Dobre, jak sme na tom? Sme na tom podľa mňa dobre. Nemusíme striedať nikoho. Celkovo 5-5-2. Nice. Čiže postupujeme ďalej. Ideme vlastne do semifinále a môžeme hrať proti Seville. Liverpoolu. Ja nerozumiem tomu. Máme tu 6 správ. 1 800 000 sme dostali. Nice. Počkaj, to je finále? Nie, to je semifinále. FA Cupu. Thank you for your patience. All right, we'll start taking questions now. Pripraviť sa na tento zápas pre FC Buzogáne je naozaj podstatné. Chcem som vidieť nejakého trénera, čo by rozprával. FC Buzogáne je dobrý tým, vieš? Proste ten názov toho týmu je super. Neviem to predstaviť. Aby si sa nezasmial pri tom, jak by si to hovoril. Dobre?
Naši hráči jsou jemně vyťažený, by som povedal. Pošleme tam teda Fontaina zo srandy. Nech to tam zahrá nejako. Ale oni sú všetci unavení. Pošleme aj tohto. Jedine Reyesa necháme na lavičke. Pošleme ešte možno Borgesa. Ten Dia sa hodne zlepšil. Necháme to takto asi. Že len útočníkov sme vymenili. Oni teoreticky môže potom vystriedať v tom zápase. Yes, vyhrali sme 2-0. Fontaine dal gól. A kto dal ešte gól? Nuamach, nice. Výborne. To už bolo semifinále. Čiže do finále ide Sunderland, kámo. Možno vyhráme FA Cup. To by som sa na to pozrel, keby sme ho nevyhrali. Proti Sunderlandu s takýmto tímom. Kámo, to by bola už smola. Sme boli vo finále Lige majstrov, tak to už musíme poťahať. Čiže Chelsea... Všetci sú unavení! To je akože extrémna únava, by som povedal. Dobre, spravíme to teda takto. Moc možností viacej tam asi ani nemáme. Vieš čo? Nemôžeme si to dovoliť asi teraz. Chcem to spraviť takto. Nepáči sa mi to, nevadí. 3-2. No, to bola tá zmena, čo som odvolal. Ja si verím, že to musíme poťahať už tú ligu. Kdy sme vyhrali celý mesiac, kámo. To je... 9 zápasov sme vyhrali. U nás čaká Manchester City, však toto už je neskutočné trenerské ocenenie. Mňa tu chcú vyhodiť, pozri sa, aká je dôvera týmu a mňa tu chcú proste vyhodiť. Ma trenerské ocenenie dostávam každý deň. Kámo, to je neskutočné, toto ťažké. Neplníme plán, však ja viem, že neplníme. Čo mám spraviť? Dobre, hráči sú celkom v pohode teraz. Možno tam dáme Kadleca. Nech tam je troška menej únavy v tom strede. A ostatné vyzerá byť OK. My sme prehrali. Ja potrebujem vyhrať. Dobre, nevadí. Je to jeden zápas za veľmi dlhú dobu, čo sme prehrali. A teraz už nasadneme zase na víťazného koňa. Verím tomu, že nasadneme na víťazného koňa, milí diváci. Ja tomu fakt verím. Dúfam, že aj vy veríte, lebo vaša dôvera je tiež dôležitá. Takže Sevilla. Zdá sa, že na zápas sme pripravení celkom dobre. Nebudeme ani nič striedať. Proste to dáme, vyhodnotíme. Dia sa zlepšil na 85. Dobre, doma 3-3. Tak to je veľmi zlá situácia. Nemáme náskok a ideme hrať von. Takže teoreticky sa nás možno zbavia úplne celého týmu nášho. Ale aspoň Dia sa zlepšuje. Dobre, náš tým je vykrvácaný úplne. Dáme tam možno tohto Reyesa. To je všetko asi, čo by som menil. ...3-0 sme vyhrali, nice. Dobre. Pre nás je dôležitý tento zápas, táto odveta. Asi najdôležitejší zápas našej kariéry ako trénera. Ďakujem všetkým, ďakujem. Musíme sa skonsolidovať. Ďakujem všetkým, ďakujem. Ďakujem všetkým, ďakujem. My budeme hovoriť, že náš futbal má k dokonalosti ďaleko. To by som ich ináč podrazil. Dobre, cítim sa fajn. Myslím si, že to dáme. Aj keď to je vonku, dáme to. Ukáž, oni majú čo? Krejčího, Badého, Medinu, Šmita. Všade čo možné majú? Vaši hráči sú energeticky OK. Pome to vyhrať. Prosím, nie, nemôžeš to prehrať, kámo, vyhodia ma z toho klubu. Oh my god, semifinále. To není dobré, to je viac ako zlé. Dôvera slabá, ne? Super.
02. Na 3 hodia. Už to prepočítava to vyhodenie, kámo. Prosím, nie. Thank you all for joining. We're now ready for questions. Musíme sa viac sústrediť. That's all we've got. Veľká únava. Sme vyhodení, kámo, na 100%. Oh my god. To je tento. Dobre, to nič. Marquez, to je tento. Dobre. Mario Arce. To asi nechceme. Carlos Cardozo. To je tento. Afonso Reis. To je tento. Dobre. No tam musím dať Fontaina, henty všetci sú unavení. Morálka zlá, všetko na prd. 2-2, nice. Nestačil ten jeden mesiac, čo sme všetko vyhrali. No, môžu nás vyhodiť teraz. Takže máme tu vlastne finále pohára, ktoré môže rozhodnúť o tom, že vlastne vyhráme nejaký pohár a ešte stále dostaneme príkladný dole. To bude celkom halusky, toto prehráme. No ale nebude to podľa mňa stačiť, aby sme si udržali. Aby sme sa udržali. Oni nás vyhodia tak, či tak si myslím. Ale je to náš možno posledný zápas. Veľmi dôležitý. 4-0 sme vyhrali, OK. Takže máme prvú trofej. FA kapíček. Dúvera slavné. Jak môže slavnú dúvera, keď sme vyhrali FA kap? Nechajte ma tam. Prosím, nechajte ma tam. Tak som vyhral FA kapíček, no. Čo tu máme, aké prijaté správy, tak kde je tuto? Takže aby som sa mohol pozrieť na nejaké úlohy, čo tam sú, že napríklad by som, ja neviem, čo spravil. Vybral viacero hráčov z oného, z juniorky. Zase ďalšia skúska? Čo tu od nás chcete? To jak mám podpísať teraz? Nechceli od nás, aby sme získali titul, aby sme skončili vo 8, kámo. A tu sme mali vyhrať. No, to už sú na nás príliš vysoké požiadavky, aby sme ich plnili. Jedine ten FA Cup sme splnili, ale oni chceli ešte, aby sme vyhrali ligu. A skončili sme v 8. Kámo. Výborne. Čo znamená výborne? Toto sme splnili, tú dôležitú vecičku.
Už dajte pokoj s tými vyhodnocovaniami. To je neskutočné. Oni ma vyhodia na posledný deň. Končujeme sezónu, ja som zvedavý. Ešte mi dali ďalšiu šancu? Asi poslednú už v mojom živote, kámo. Extrém, teraz budeme mať úplne plný klub, lebo všetci sa vrátia z toho hosťovania. Tam je 500 hráčov, ktorí sa teraz vrátia. Ale teda ak ma nevyhodia na začiatku sezóny, lebo táto FIFA to je zradné. Oni budú tu nejak rozprávať mi, že dávame ti ešte jednu šancu, potom začne nová sezóna a oni, že sadli sme si k tomu a čau. Vieš, aj to sa môže stať, no. Ale ja, už mi trplo. Ale aspoň sme vyhrali ten FA Cup, no. Prečo mám zase tak málo peňazí na tie prestupy a na takéto veci? Ešte menej peňazí mi dali, hej? Tak ja už neviem, čo mám urobiť. Už je to náročné, no. Pozri, koľko mám hráčov. Kadlec je zranený. Výborne, to som ani nečakal, že môže byť zranený. Kto sa tu vrátil taký prekvapivý, že je dosť dobre na tom? Tento? Ten mal 77, keď odchádzal. 81 má teraz. On je lepší ako Fontaine. Fontaine musí byť predaný tým pádom, a Aguilar ho zastupí. Lebo toto je celkom neskutočné pre mňa, lebo tomu Fontainovi som ja dával veľa šancí proste a on už má 26 rokov a proste tento má 20. Rozumieš, Bahama je lepší. Takže na čo si tohto potom nechávať? Dobre, milí diváci, dúfam sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť.